Preto i ja, keď som počul o vašej viere v Pána Ježiša a o láske ku všetkým svätým, neprestávam ďakovať za vás a rozpomínať sa na vás v modlitbách, aby Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec Slávy, dal vám ducha múdrosti a zjavenia v poznávaní Jeho a osvietil oči vášho srdca, aby ste vedeli, čo je to za nádej, do ktorej On povoláva, čo je to za bohatstvo Jeho slávneho dedičstva, ktoré je pre svätých, a čo je to za nesmierna veľkosť Jeho moci pri nás, ktorý veríme tak, ako pôsobí v nás moc Jeho sily. Modlíme sa, aby sme dokázali aj chceli vidieť svet okolo seba očami Pána Ježiša. Modlíme sa, nech jasne vidíme nádej, do ktorej nás Boh povolal a celým srdcom pre ňu žijeme. Modlíme sa, aby Duch Svätý otvoril oči srdca neveriacim ľuďom. Nechaj oni poznajú svetlo pravdy Evanjelia o sláve Krista, ktorý je obrazom Božím. Modlíme sa, aby bola v Božom ľude zjavná moc Jeho sily. Modlíme sa spoločne, aby sme boli verní v príhovoroch za tých, ktorých nám Pán posiela do života a nepoznajú Pána. Amen.